Vy ste boli typicky teraz skôr tým takým účesom, ktorý momentálne nevidím. Prosím, spomeň sa, čo sa to stalo s tými vlasmi? Ja som pred Polskom som slúbil chalom, že ak sa postúpi, tak tie vlasy dám dole, takže včera sa stalo a som bez vlasov. Môj účes v Neapole je dosť famózny, takže uvidíme, čo z toho bude. Budú príjemne prekvapení. Tak ma prevádzal celou z mojou kariérou a stal sa z toho výmyč v Taliansku a určite budú z toho zarazení. Takto už je to extrémne a priateľka si už robila stranu, že musíme ísť na nákupy čiapok, tak uvidíme, ale poď.